Tak my sme išli do zápasu naozaj skromne a v prvú tretinu naozaj myslím si, že chalani urobili veľmi dobrú robotu. Nedali im veľa priestoru v našej tretine a naozaj keď už bola nejaká strela, tak som po väčšine videl, takže myslím si, že dôležité bolo, že sme dali aj prvý gól a naozaj potom sa tak trošku otvorilo pre nás a mali sme viac prečíslení. Dôležité bol ten neuznaný gól, že jo? Myslím si, že áno, tak mali tam tlak a naozaj keby to nám spadlo a by uznali ten gól, tak by to bolo 2-1 a naozaj by sa hralo trošku ťažšie, ale keďže vrátili naspäť ten gól a neuznali ho, tak naozaj bolo to také uvoľnenie. Tak ja som veril, lebo naozaj jak som vyrazil ten puk, tak tam on išiel do toho s tým, že to chce dať do brány, no a našťastie naozaj tým, že Zdeno sa sťažoval a ja som tam sťažoval, že gól by to nemal byť, tak ho neuznali našťastie a naozaj, jak som povedal, bolo to taký zlomový moment pre nás. Co se tam stalo v té třetí třetině s Patrikem Kanem, který vás nějak bodnul, nebo? Tak bol tam asi v nálade bol puk, chcel odtiaľ dostať, pichol ma nohy, no, tak stáva sa. Trošku mi rúpli nervy, pretože naozaj nás tam tlačili a človek, keď je unavený, tak robí veci, ktoré by nechcel urobiť. Jak se mění teď pozice toho týmu v tom turnaji, protože to vítězství samozřejmě dává velký šance? Tak my naozaj od zápasu k zápasu musíme ísť skromne a naozaj hrať 60 minút. To sme si povedali pred turnajom, a pretože v tých prípravných zápasoch myslím si, až na ten posledný zápas sme 60 minút neodohrali. Takže naozaj to bol taký jeden cieľ a dneska sa nám to podarilo, ale musíme si to užiť ešte dneska, teda oddychnúť a pripraviť sa na čokoľvek. Bude to trošku speciální proti Čechům? Tak áno, nie. Je to také iné, nehráme za naše mužstvo, za našu krajinu, takže tým Európy je tam menšia rivalita, tak sa uvidí. Samozrejme majú kvalitné mužstvo, ale my sa musíme dôkladne pripraviť na to.